Vyšlo najavo, že polícia nebola jediná, ktorá bez zákonného dôvodu lustrovala 28 novinárov. Marian Kočner nechal rok a pol sledovať tých novinárov, ktorých pokladal za najnebezpečnejších. A potom sa tým chválil, lebo Ladislavovi Tichému, bývalému zastupujúcemu generálnemu prokurátorovi, v novembri 2017 napísal, počúvajte. Tohto roku som do novinárov investoval 200 000 eur. Bol by si sa posral, ako ich mám prelustrovaných. Viem, koho, kto koho je a tak ďalej. Kto je buzík, ožran, tyran. Aj s foto a video dokumentáciou. Teraz by ti mali prebehnúť Žimov riadky. Však mi prebehli, čo si myslíš? Sa neviem vystrieť. My asi nie sme takí najnebezpečnejší, nie? Pre toho Kočnera. Ja nie, rozhodne. Ja myslím, že teraz v Leopoldove budem mať možnosť zistiť, kto je buzík.